Peniaze, ktoré vo štvrtok odklepli poslanci termálnemu centru, vystačia Galandii len do konca marca. Po tomto termíne už bude jasné, čo bude so zamestnancami kúpaliska. Konateľka spoločnosti má na výber z niekoľkých možností. Koniec marca je zároveň deadlineom pre konateľku Galandie, ktorá má na stole neľahkú úlohu. Poslanci vo štvrtok odklepli Galandii 100 000 eur, ktoré kúpalisko potrebuje na platy zamestnancov, úhradu energií a ostatných prevádzkových nákladov. Tieto peniaze budú stačiť do toho marca, čo potom vlastne? No, dovtedy sa musíme rozhodnúť. Je to na konateľke, je to na štatutárovi, ktorý vykonáva pôsobnosť valného zhromaždenia, čo urobia v prvom rade so zamestnancami, či ich dajú na polovičný úväzok, či ich prepustia s odstupným, či ich dajú na 60% domov z dôvodu prekážky na strane zamestnávateľa, či im urobia štvordňový pracovný týždeň, ako skrátia tieto úväzky. Časť zamestnancov už bola prepustená, ostatní čerpajú dovolenky alebo sa venujú údržbovým prácam. Keďže Galandia bola vybudovaná z eurofondov, mesto má v zmluve presne definované podmienky, za akých môže alebo nemôže znížiť počet pracovných miest. Na dobu rekonštrukcie môžeme prepustiť zamestnancov, prípadne, pokiaľ sa tak rozhodneme. A potom sa vlastne znovu musí tá zamestnanosť, ktorá bola zazmluvnená, znovu doplniť. Minimum tam bolo zazmluvnených 20 zamestnancov.